Tak Igora som pozval, ktorý príde z Lucernu nám zahrať v septembri na Konvergencii. A čo budeme hrať, Igor? Budeme hrať Beethovena, čo iné, tento rok. A Brahmsovky, toto je F-moll. Áno. A zahra? Grandiózne dielo, áno, veľkých rozmerov. V tom sa k nám pripojí aj dokonca Vlady Mendelssohn, aj Norika Škutová samozrejme, ktorá to má ako klavírny koncert. A ešte tam bude hrať aj Ivana Kovalčíková. Ešte zahráme aj nejaké drobnosti na koncerte prvom, ktorý bude taký audioelektronický, ale na tom našom 17. septembra zahráme aj Bacha. Si zaranžoval Bacha? Sa uzadlo tak, že ten koronárny čas, ktorý teda všetci prežívame. Ten cievný? Nepriniesol len rúška, ale aj inšpiráciu špeciálne pre mňa. A dostal som sa skladbe, ktorú som vôbec nepoznal. Je to síce hamba, ale tak asi klaviristi alebo organisti to poznajú. A tak som sa do nej zamiloval, že si proste neprestal ju hrať a si povedal, to si chcem s Jožkom zahrať. Takže vám zahráme Bacha Ariu Varieta. Variata. A pre husle a čelo to spracoval Igor. A tak sa na vás tešíme a verím, že budete stále môcť prísť aj 17. septembra, kedy sa stretnete aj s Igorom, aj so mnou. Majte sa pekne.